Je streda 25. november, vitajte pri najnovších správach. Podľa aktuálnych údajov zo stránky COVID-19.rs za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 22 231 ľudí, z nich 7579 malo pozitívne výsledky. V celom Srbsku je hospitalizovaných 6597 pacientov, 223 sú napojení na umelú pľúcnu ventiláciu a za posledný deň až 41 pacientov s diagnózou koronavírus zomrelo. V staropazovskej obci za posledných 10 dní narastá počet nakazených koronavírusom. Najnovší údaj hovorí o počte 129 aktívnych prípadov, zverejnil Ústav verejného zdravotníctva Sriemska Mitrovica. Z Domu zdravia v Starej Pazove sa vyjadrili, že momentálne sú aktuálne nakazenia v rodinách. V troch covid-ambulanciách sa strieda 6 služieb zdravotníkov. Denne v našom okrese príde na prehliadku asi 200 pacientov a okolo 10% je pozitívnych. Momentálne sa používajú len antigen testy, ktoré za necelú polhodinu ukážu, či je pacient pozitívny. Vyzývajú sa všetci občania, aby naďalej dodržiavali heslo ROR, teda rúško, odstup ruky. Dnes o 13. hodine zasadal v Belehrade hlavný krízový štáb a po skončení stretnutia epidemiológ Branislav Ciodorovič informoval o niektorých zásadných rozhodnutiach. Zimné školské prázdniny začínajú pre celé Srbsko 21. decembra a budú trvať do 18. januára. Novinárom povedal, že je vynesené odporúčanie, aby do začiatku zimných prázdnin žiaci nižších ročníkov základných škôl navštevovali školu naďalej riadne a starší ročníky základných škôl a žiaci stredných škôl by mali prejsť na online vyučovanie. Odporúčanie prejsť na online vyučovanie platí aj pre vysoké školy. Od včera do 3. decembra platia aj zmeny v otváracích hodinách. Reštaurácie, kaviarne, bary, pohostinstva, kluby, obchodné centrá, divadlá či kina môžu pracovať len v čase od 5. hodiny ráno do 18. večer. Obchody a malopredajne môžu byť otvorené do 21. hodiny a lekárne, benzínové stanice a donáška jedla funguje nepretržite. Je tiež zakázané zhromažďovať sa v počte 5 a viac ľudí aj v interiéri, aj v exteriéri. Dnes sa vo Vojvodine zaznamenáva Deň Vojvodiny. Oslavuje sa od roku 2018, kedy ho schválili poslanci Zhromaždenia Vojvodiny, a to ako pripomienku na 25. november v roku 1918, kedy Veľké národné zhromaždenie v Novom Sade vyhlásilo, že sa Vojvodina pripája ku kráľovstvu Srbska. Tohto roku sa však kvôli koronavírusu nekonajú sprievodné a kultúrne podujatia, ale na námestí Slobody hlavní predstavitelia mesta na čele s primátorom Milošom Vučevičom a predstavitelia Zväzu združenia potomkov vojakov Srbska položili veniec k spomienkovej tabuli. Prokuratúra pre organizovaný zločin pokračuje vo vyšetrovaní prípadu, ktorý sa týka pestovania marihuany na poľnohospodárskom majetku Jovanica v Starej Pazove a podala ďalšiu obžalobu na väčšinového vlastníka Predraga Koluviu, ktorá zahŕňa 8 ďalších ľudí zatknutých v júli tohto roku. Obžaloba bola predložená na špeciálne oddelenie pre organizovaný zločin na Najvyšší súd v Belehrade. Koluvia a 8 jeho spoločníkov sú stále za mrežami a v tejto veci je od októbra otvorené súdne pojednávanie. Obvinení sú z viacerých trestných činov, a to z neoprávnenej výroby a distribúcie omamných látok, zo zneužívania úradného postavenia a falšovania dokladov. Stefanovi Subotičovi, ktorý sa v Nemecku lieči z leukémie, chýba na potrebnú operáciu kostnej drene ešte 35 000 eur, ktoré treba získať do konca tohto týždňa. Doteraz sa vyzbieralo okolo 130 000 eur. Ťažká situácia nastala včera, keď sa pôvodný darca kostnej drene dozvedel, že je COVID pozitívny, preto nemôže byť darcom, no našťastie na klinike v nemeckom Flensburgu je aj Stefanova mama, ktorá túto úlohu prevezme na seba. Operácia sa môže realizovať len vtedy, ak na účet kliniky bude vyplatených 163 000 eur, preto rodina Stefana Subotiča prosí všetkých, ktorí môžu pomôcť, aby poslali SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030. Cena SMS-ky je 200 dinárov.
Verejnokomunálny podnik Vodovoda kanalizácia oznamuje obyvateľom Starej Pazovy, že zajtra, teda vo štvrtok 26. novembra, bude kvôli nevyhnutným prácam na vodovodnej sieti odstavená dodávka vody v čase od 22. hodiny večer do 1. hodiny po polnoci. Všetky bližšie informácie vám poskytnú pracovníci podniku na čísle 022 310 330. Štvrtok by mal byť jasný, slnečno po celý deň, z rána dosť chladno, najnižšie teploty od minus 2, najvyššia denná 9 stupňov. Slabý vietor do obeda z juhu, po obede z východu. A nezabudneme ani na meninových oslávencov. Dnes má meniny Katarína, zajtra Kornel. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia v rovnakom čase, sa prihlásime aj zajtra.